Ahojte, ja vás opäť zdravím, takto naživo. Čo mi to tu píše? Veľa, čo mi to tam písalo. Dúfam, že ma budete vidieť. Dobre, dúfam, že ma vidíte, počujete. Dnes som sa rozhodla urobiť krátke video na tému, akými rôznymi materiálmi ďalšími od Pedigu sa dá opletať alebo oživiť košík. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa plísť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. A poďme na to. Takže Pedig, Pedigové košiky. Takže príborník už z včerajšieho, predčerajšieho a predpredčerajšieho videa vieš, čo je Pedig. To bolo tuším prvý večer, asi 4 dni dozadu. Čo je Pedig? Takže je to tento prírodný materiál. A aké ďalšie opletové materiály sú, pretože ten košík nemusí byť len takýto prírodný, ale môže mať oživenú stenu aj s iným materiálom. A to môže byť takýto materiál. LHR šnúra sa to volá. A toto je melírová LHR šnúra. A ten košík môže vyzerať takto, keď dáš len LHR šnúru, opletáš len LHR šnúrou, alebo môžeš urobiť striedanie, že dáš dva prúty Pedigu, jednu LHR šnúru, alebo môžeš dať LHR šnúru inej farby prút a prírodný prút. Takže takto vyzerajú potom tieto košiky, sú pekné, oživené, vyzerá to zaujímavo. Takže to máme melírovú LHR šnúru. Ďalej máme zelenú LHR šnúru, tú klasickú. Keď sa zamávam, ahoj, hop, jeden, druhý, Mária, Inga, ahojte. Takže toto je klasická LHR šnúra, zelená, morská tráva. Stočená. Ďalší materiál, keď si pozriete, je kukuričná šnúra. Takže prírodný materiál. Inak na toto, čo skoro budeme robiť majstra uzavierok na tento široký košikársky cop. Editka, čau. Ahoj, Mária. Rado sa stalo. Takže kukuričná šnúra, prírodný materiál. No a šena farebná, takto sa s ňou dá pliesť, takto ju vieš vopliesť do košíka, takto vyzerá na voľno, tiež sa namáča. To je bola farebná, toto máš prírodnú 8 mm šénu a so šenou môžeš robiť takto, takýto košiček. Pozri, akú potom peknú vzorku to vie urobiť, keď si chceš prepletať šénou. A je to obruskovník, do toho sa dajú tie papierové obrusky a odtiaľ to vyťahuješ. Takže, a tu máme ešte košiček s zamávam. Čau, čau. A ešte tu je košiček s kukuričnou šnúrou. Takže takéto aj iné materiály existujú okrem klasického prírodného Pedigu. A videli ste, že Pedig môže byť teda aj farbený. Tiež je, vidíš, tuto je ten hnedý. Takže je tam melírový Pedig, teda melírová LHR šnúra, prírodný Pedig a farebný Pedig. Takže toto by bolo pre dnes všetko. Ja vás zdravím, majte krásny víkend, krásny zbytok soboty. A vy, ktorí ešte nie ste v našej skupine Pedig a kurzy s rybiškou, tak sa prihláste, ja vás tam príjmem, odpovedzte mi tam na otázky, či ste začiatočníci, či už pletete z Pedigu. A ak máte s niečím problém, napíšte, čo vám robí problém, čo vás pri pletení vašich košičkov zastaví, že aha, tak toto potrebujem vedieť a začínate hľadať na internete niekde, že
že čo by ste, ako by ste si s tým vedeli poradiť, tak možno vám budem vedieť pomôcť, alebo určite vám budem vedieť pomôcť. Môj e-shop je na www.rybiska.sk, rybiska.sk, takže dve s, obidve i mekké, aby sme sa vyhli slovenčinovým ypsilonom, aby to bolo špeciálne, zvláštne a výnimočné. No a čo ešte? To asi tak všetko. Aha, ak máte niekoho, koho poznáte a viete, že by mu aj tieto informácie pomohli pri jeho pletení košikov z pedigu, vyzdieľajte toto video. Vyzdieľajte mu ho buď na stenu alebo do nejakej skupiny. A počkajte, čaute, pozdravím Moniku. A asi je to všetko pre dnešný večer. Majte krásny víkend a do pletenia.